Alice. Jak by Cory povedal, fenomén. Fenomén, 2011. Už to blindne, alebo to dosaješ. Dolepa. No poď na to, zlato. Pekne. Padajú ti tam dnes. Ukážem aj tvoju tváričku. To bolo krásne. Dojebal. Neodradí ho ani dink. Ja som sponzorovaný. Tak to radšej na Facebook nedám. Ale daj. Označím to tam! Keby si oči to chcel, čo, tak neviem. Takže to kúp.